Čaute ľudia, tu je Matt. Vítam vás u môjho nového videa, v ktorom zhodnotíme 4 najhranejšie alebo najpopulárnejšie FPS hry, aj keď neviem, či sa dá Fortnite uznať, ale tak dajme tomu, že to môžeme rátať ako FPS hru, pretože s niektorými gunami viete ADS-kovať, ale s niektorými nie, takže ja by som to kľudne dal. Ako prvou hrou by som začal najnovšou z týchto všetkých 4 hier a to je X-Defiant. Prvou vecou, ktorou budeme hodnotiť na tejto hre je movement. Táto hra má celkom solidný movement, okrem jednej veci, ktorá mi na nej vadí a to je mental. Nemôžete v X-Defiante vyliesť na niektoré vysoké veci tak, ako to môžete napríklad vo Warzone alebo vo Fortnite. Takže to je podľa mňa to jediné mínus movementu v hre X-Defiant. Napríklad mohli by ste výjsť na nejakú strechu domu, mať dobrý head glitch, získať pár kilov, ale bohužiaľ sa to nedá. Ale za mňa to má stále veľmi solidný movement, slide cancel je tam veľmi plynulý a príjemne sa slajduje. Takže ja tomu dávam 6,5 z 10. Druhá vec sú zbrane, recoil a vlastne equipmenty na tie zbrane. V X-Defiante sú podľa mňa celkom dobré guny, napriek tomu, že na nich nemáte ešte scope a nemáte to nalevelené, tak to má celkom nízky recoil, čo je podľa mňa dosť dobré, lebo napríklad v takom Warzone niektoré guny, keď nemáte nalevelené a ešte si na ne nemôžete dať barrel, tlmič a tieto veci, tak tá gana má fakt veľký recoil a kým to na XP na maximálny level, tak je to utrpenie. Preto tu na ten recoil je celkom ľahký, jednoduchý a dá sa v pohode ovládať a udržiavať. Čo sa týka equipmentu na tie guny, čo je zásobník, optika, barrel, muzzle, rear grip a tieto veci, v tomto mám X-Defiant veľmi rád a veľmi to oceňujem, pretože napríklad v takom Warzone je toho strašne veľa. Reálne tých skopov tam je asi 100, to si nerobím srandu proste. Ja ukážem o chvíľu jeden príklad, kedy kým swipnem, alebo kým sa dostanem na druhú stranu tých skopov, tak normálne ja musím mať animáciu, dlhú animáciu. A pritom v X-Defiante máte len 3 alebo myslím, že 4 skopy, teraz si nie som istý, sorry za chybu, ale to úplne stačí. Vy nepotrebujete do hry 100 skopov a pritom každý používa buď nejaké 3, hej. Ja neviem, veľa ľudí hraje napríklad vo Warzone 2,5-kový, veľa ľudí hraje ten Jack Glassless optik, to je tá modrá optika s tou modrou bodkou, alebo ešte tá optika s žltou bodkou. Všetci hrajú reálne tieto skopy a zvyšných 97 skopov proste nehraje nikto, je to tam úplne zbytočne. Takže v tomto ja dávam X-Defiantu 10 z 10, čo sa týka tých zbraní a equipmentov, pretože majú tam veľmi dobré equipmenty, ktoré pomáhajú recoilu a navyše ich tam nie je 100, takže ľudia sa v tom vedia rozoznať, ktorí si majú dať. Taktiež oceňujem, že vlastne píšu, o koľko percent nám to zvýši rýchlosť ADS a o koľko percent to zníži recoil, lebo v Call of Duty vám to ukazuje vlastne len tie ako keby čiary, ktoré vám to ukazujú, ale neukazuje vám to percentá. Myslím, že vám to vie ukázať, ale tam si to treba nejako rozkliknúť, to si nesom istý. Každopádne X-Defiant za tieto guny a equipmenty na ne, ktoré majú 100 krát lepšie ako Warzone, ja tomu dávam 10 z 10. To by malo ísť podľa mňa ukážkou Warzone. A ako poslednou vecou, ktorú budeme hodnotiť, je audio a grafika. X-Defiant má veľmi dobré audio, musím uznať, že ja som prvé 2 hodiny, čo som to hral, sa v tom veľmi dobre viem rozoznať v tom audiu. Viem, že typek je za mnou vpravo, predo mnou vľavo. Napríklad, odkedy je Warzone 2, tak to audio je podľa mňa 100 krát horšie. Ja naozaj neviem rozoznať, kde je typek, pokiaľ ho vôbec počujem, lebo strašne slabé audio krokov je vo Warzone. Častokrát mňa typek zabije zozadu s tým, že proste za mnou beží maratón a ja o ničom neviem.
čo sa vám v X-Defiante nemôže stať jednoducho. Tam presne viete rozoznať kde a čo, takže audiu dávam 8 z 10. A grafika je pomerne dobrá, ale podľa mňa žiadna z týchto hier, ktoré tu hodnotíme, nemá na Warzone. Podľa mňa akože Activision je v tomto veľmi dobrý, že oni majú fakt top grafikov a mne sa veľmi páči grafika Call of Duty, takže grafike dám tiež len 6,5 z 10. Ale vec, ktorá je vlastne lepšia na grafike, ale aj v samotnom gameplay v porovnaní s Warzoneom a Valorantom, tak je, že vlastne vy si viete automaticky vlastne v settingoch, v nastaveniach zapnúť, či chcete vidieť, koľko týpek stráca apok, čo má na multiplayeri napríklad, má to dosť štve v Modern Warfare 3, lebo častokrát idem pušnúť týpka, ale už jednoducho má veľa hápok a keby som ten systém tam mal, tak viem, že OK, nedal som mu až tak veľa hitov a hápok dole, že to radšej nepušnem. Takže toto veľmi oceňujem. Najmä oceňujem to, že je to dobrovoľné, lebo nie každý to má rád, keď pri tom tele, do ktorého strieľate, vám ukazujú tie čísla. Aj keď osobne ja to mám vypnuté, pretože v X-Defiante je vlastne ten taký obdĺžnik HPčkový nad typkom, ktorým strieľate. A on je vlastne celý červený a čím menej červený je, ako keby, alebo neviem ako tomu povedať, v podstate hej, čím menej červený je, alebo menej červenčných obdĺžnikov tam je, tak tým menej hápok má a dosť ľahko sa v tom dá rozoznať. A celkové hodnotenie hry X-Defiant ja tomu dávam 7,6. Zhrniem to takto. Je to hra, v ktorej si veľmi ľahko viete postaviť loadout, taktiež má veľmi plynulý movement až na ten mental a vlastne málokrát môžete mentlovať na nejaké veci, čo mi tam vlastne vadí. A má výborné audio za mňa a grafika by mohla byť lepšia, to je môj názor. V porovnaní s Warzoneom Warzone je v inej lige v porovnaní s X-Defiantom, čo sa týka graficky, ale grafika a mental v movemente tomu dávajú tie mínusové body. A to by bolo pre dnešné video všetko. Ja dúfam, že som vám pomohol nájsť tú správnu FPS hru. Každopádne, ak som vám pomohol, rozhodne nezabudnite dať like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.